Ja sa zabijem. Máš, no uteč. No choď. Ale tu sú aj one. Ja môžem. Vy ste jak splašené kurence. Pozor. A stĺp si mal ako kár. Pozor, ešte pojdeme. A všetci tam stojíte jak blbí. Žijeme, počkaj. Hovno vidím. Ahoj. No za toto boli. Prídeš o zub, čo ti poviem. A tu som sa udrel zo snehu. Ešte. Ale no. Fuj. Epic face, Capix. Oh shit, zub musí ísť ďalej. Let's go. Ešte dva kci. Troška menší sneh. Tomi, ty si čistá špina. A to je Erik, že? Špinavý. Erik, skôr. Ja som špinavý. Z auta môžem? Nie si. Počuješ? Choďte všetci a dnu a natočím, koľko nás je vnútri. To bude uberašov. Môžem zo strechy. Áno, poď. Zo strechy môžem. Fakt? Preliači strechu. Áno. Ty kokos. Dobre, to bude dobre. Jebe, to bude halus. Tomi. Erik, dajme druhá kopa.